Prechovávanie malého množstva marihuany na Slovensku je trestným činom a môže sa trestať odňatím slobody až na 3 roky. Za vypestovanie menšieho množstva marihuany pre vlastnú potrebu musí byť podľa aktuálneho trestného zákona tento skutok trestaný odňatím slobody na 4 až 10 rokov a za určitých okolností dokonca až na 10 až 15 rokov. Preto sa pýtame, ako je možné, že skutok, ktorý je v susednej, ale aj ďalších vyspelých krajinách sveta považovaný iba za ľahký prečin, je na Slovensku trestaný pomaly vyšším trestom ako za zabitie. Žiaľ, zatiaľ sa však na Slovensku téma súčasnej drogovej politiky nestala predmetom širšej spoločenskej diskusie a je zvlášť pozoruhodné, že ani odborná verejnosť sa na rozdiel od iných krajín nesnaží medzi ľuďmi propagovať racionálnejšiu drogovú politiku. Vojna proti drogám sa však ani na Slovensku represiou vyhrať nedá. A jej obeťami sú rovnako vo všetkých vojnách predovšetkým tí najzraniteľnejší. A preto tu a teraz my všetci vyzývame nielen odbornú verejnosť a zodpovedné inštitúcie k diskusiám o drogovej problematike v Slovenskej republike, ale i poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, aby nezabudli nielen na svoje predvolebné sľuby o dekriminalizácii marihuany, ale i na ústavu predpísaný sľub poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, ktorého citujem nasledovné. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že svoje povinnosti budem plniť v záujme občanov Slovenskej republiky a že budem dodržiavať ústavu a ostatné zákony a pracovať tak, aby sa uvádzali do života. My všetci veríme, že osobná sloboda jednotlivca je to najcennejšie v živote človeka a za žiadnych okolností by nemala byť obmedzovaná štátom. Veď štát je tu pre ľudí a my nedovolíme, aby to bolo naopak. Ďakujem, zrozumte sa, hejto, chceme zmenu, nechceme sa baviť. Teraz by som vám rád predstavil zástupca organizácie NKOD,